V dnešnom videu si povieme, ako správne pestovať trúdnikovec pestrý, alebo po latinsky Trametes versicolor. Trúdnikovec pestrý pestujeme na univerzálnom substrate na pestovanie drevokáznych húb a inokulujeme ho kvalitnou zrnitou sadbou. To, ako to správne urobiť, sme si už ukázali vo videách predtým a ja na ne pre istotu nechám link dole pod videom. Náš nainokulovaný substrát by mal po dvoch týždňoch vyzerať zhruba takto, čiže bude komplet prerastený myceliom a začne na mycelium v istých častiach nášho substrátu značne hrubnúť. Vtedy vieme, že je ideálny čas na otvorenie nášho substrátu. Tento substrát otvárame zhruba 7 až 8 cm od vrchu, aby nám vzniklo dostatok miesta na tvarovanie plodníc. Tieto plodnice sú veľmi tvrdé a rastú v kaskádach pomerne husto nad sebou. Takže musíme nechať dostatok miesta, aby sa nám mali kde plodnice tvoriť. Avšak nesmieme odhaliť náš substrát celý, aby nám zase moc nevysýchal. Takto otvorený substrát prenesieme na miesto, kde náš trúdnikovec budeme pestovať. Ideálne miesto na pestovanie trúdnikovca bude určite nejaká vlhká pivnica alebo miesto, kde sa nám jednoducho bude udržiavať vlhkosť. Napríklad vo vysokej tráve pod stromami, kde si môžeme dovoliť náš trúdnikovec každý deň troška zavlažiť, alebo v byte v nejakom pestovateľskom stane. Trúdnikovec nám bude raz niekoľko týždňov až mesiacov podľa toho, aké bude počasie. Keď máme teplé letné dni, trúdnikovec rastie naozaj rýchlo a prvý zber môžeme očakávať už po 2-3 týždňoch. Trúdnikovec sa oberá veľmi jednoducho. Plodničky proste olameme a po zbere blok dôkladne začistíme, aby bol pripravený na ďalšiu úrodu. Dbáme naozaj na to, aby nám na bloku nezostali zbytky starých plodnic, ktoré by nám mohli spôsobovať problémy, ako je napríklad zbytočná pleseň alebo hniloba. Dôkladne očistený blok opäť umiestnime na vlhké miesto a za 3 až 4 týždne zbierame trúdnikovec opäť.